Dobrý deň, vážení diváci. Tešíme sa na toto nové vysielanie, druhé v tomto roku. No prvé ste žiaľ nemohli sledovať v TV obrazovkách v nedeľu kvôli technickým problémom a práve preto aj niečo z obsahu zreprizujeme dnes. Budeme však hovoriť aj o aktualitách v škole a o tom, čo je aktuálne v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšine. Na začiatku roka tiež budeme hovoriť. Naša kamera bola aj v Slovenskom evanjelickom kostole, odkiaľ uvedieme zábery. Chceme veriť, ako vždy na začiatku tohto kameratenia, že sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste vysledovali vysielanie. Po jednomesečnej pauze do školských hlavíc od pondelka znovu sadnú žiaci v našej krajine. Teda končia sa zimné prázdniny, ktoré neboli nikdy dlhšie ako práve v tomto školskom roku 2020-2021. Ako bude prebiehať vyučovanie? Ako sa v škole Hrdinu Janka Čmelíka pripravujú na toto druhé polročie? O tom práve úvodom vysielania. Po jednomesečných zimných prázdninách začína pre žiakov základných a stredných škôl druhý polrok školského roku 2020-2021. Bude sa pracovať podľa kombinovaného modelu tak, ako to bolo dohodnuté v septembri. Žiaci prvého stupňa budú pracovať skres poštu žiakov v triedách, budú pracovať v dvoch skupinách. Niektoré triedy nedelíme skres poštu žiakov, takže budú v jednej skupine a po obede stále nám budú e, v škole žiaci druhého stupňa. Začnú sa o 14. hodine, budú mať pravdepodobne 6 hodín, možno niekde, kde bude potrebné 7, aj znamená, e, budeme pokračovať na tento spôsob. A to, čo hovoríte, že zvláštne z toho druhého úhla, mne sa zdá, že je toto už teraz štandardom, aj e, vôbec nevieme, ako bude, takže myslím si, že tak je to, takýto spôsob vyučovania raz tak, raz že je to vlastne aj už aj štandard, aj že bude štandardom. Pretože vieme ani, kedy sa táto pandémia ukončí, ani či budú nové, ani znamená, vôbec nemáme informácie ani vlastne celý svet, ako to bude. Takže jednoducho pracujeme tak, e, ako musíme v e, súlade so situáciou e, vôbec znamená spoločnosti. Základná škola hrdinu Janka Čmelíka v starej Pazove vstupuje do druhého polroku s novým technickým vybavením. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny darovala kameru a grafickú tabuľu nie len tejto škole, ale všetkým školám vo Vojvodine, kde sa nahrával materiál pre online vyučovanie. Toto tu, čo vidíte, toto je uh, jeden z projektov Národnostnej rady, uh, cez ktorý Národnostná rada pomáha školám zo slovenskou vyučovacou so rečou. Tu pred nami uh, máme 12 uh, kamier aj 12 grafických tabulí, ktoré sa dostanú do škôl, uh, uh, v ktorých sa nahrávali online hodiny za pomoci, za e, koordinácii Národnostnej rady. Chcel e, by som povedať, že od začiatku pandémii, od toho konca, vlastne od s, e, marca až do konca druhého polročia e, z Národnostnej rady aj jej koordinácii, aj je pomoci, ktorú poskytovala školám z Národnostnej so slovenskou rečou, alebo v školách, kde sa vyučuje aj po slovensky. Naratih je 840, a i seđem hođin, e, misljastu na e, vobe zakladne, a i sredoškolatske školenje, so všetkih predmetov od prve ročnika po vosmi ročnik zakladne škole, a i pre štiri ročniki srednje škole. S totu praksu se buđe po, pokračovać, e, najmenje i do konca marca. ja bi smo se spojili s timi hođinami, s timi planami i programami gdje se začalo, začalo nahravać aj vanji. A i na ten sposobu bi smo imali tako jedan celi balik eh, nahratih vijučovacih hođin iba po slovenski. Či buđeme poklačuvaći aj nađalje, ja verim že bi smo aj mogli Ja som aj členom toho týmu, či tej komisie, akokolvek sa to môže nazvať, na mena, ktorá má na starosti koordinovať e, online výuku. Aj myslím si, že môj návrh bude, aby sme aj pokračovali, aby ľudia, e, už teraz pravdepodobne menší počet ľudí, aby pokračovalo aj ďalej nahrávanie, aj aby sme doplnili e, hodiny s tými vyučovacími jednotkami aj z tých predmetov, kde ich je menej. Grafické tabule a webkamery predstavujú v tejto situácii základný vyučovací prostriedok. Táto grafická tabuľa, ktorú tu vidíte, od ktorých už eh, jedna je zabezpečená a aj táto druhá bude zabezpečená, ďakujem z Národnostnej rady, eh, to je jeden prístupový eh, hardware, ktorý taktiež eh, eh, môže poslúžiť v tej priamej výuky, ale vlastne aj pri nahrávaní tých hodín, aj pri nahrávaní e, prezentácií, ktoré naši učiteľe chystajú pre svojich žiakov a im to zasielajú. Znamená, e, grafická tabuľa, ktorú tu vidíte, sa používa na miesto myšky, kde každý učiteľ znamená tu na tejto pracovnej plochy, má ceruzu, ktorej píše, aj znamená to, čo píše, sa priamo dáva. Alebo v e, online variante, že v istej chvíli to žiaci vidi na svojih obrazovkah, a znamena sa to klađi je do, do njakeho dokumentu, do prezentacije njake, a i znamena e, služi na to. O, e, to, je, to je tu, preto što se veljmi čaško piše, a presa, živa reč učiteľa spolu s tým priamým písaním, znamená, aby napísal vzorec, aby niečo označil v tom vzorci, niečo vyzvihol, je naozaj už teraz nevyhnutná a je veľká pomoc. Znamená, rozmýšľame o tom, rozmýšľame, aby sme e, takýchto prístrojov zabezpečili viacej a aj tých nových, ktorí ešte prídu. V niektorých školách zimné prázdniny využili na rekonstrukčné práce a v Čmelíkovej sa môžu pochváliť aj ďalším vkladaním do technickej vybavenosti. Žiaci ako aj učitelia dobre ovládajú súčasnými technológiami zohľadom na zvláštne podmienky, aké sú v krajine od marca minulého roku. Počas týchto zimných prázdnin sme vymenili e ešte niektoré počítače v škole, ktoré boli spolšie. E, Kúpili sme 5 nových počítačov, ktoré sa nachádzajú v samých triedách, aby učiteľia mohli ľahšie pracovať v školách. Ináč nepracovali iba učitelia druhého stupňa cez kamery, e, cez vlastne online, ale aj e, niektorí učitelia prvého stupňa, pretože od to 1. septembra njektori rođići ja sa mali, e, mali možnost sa vijadi žekcu e, z dvovodov, e, online vijuku pre svojih žijakov, takže ti njektori žijaci mali, aj keć ostatni žijaci i spolu škole, mali online vijuku doma. A e, najnovšije čo bolo je, že e, tijeto, tijeto kamere, ktore vidjeće, znamená aj keď priama riadna výuka v trieďe, táto kamera znamená bola usmernená alebo na tabuľu, alebo do, do učiteľia, alebo do žiakov, takže žiaci, ktorí sledovali online výuku z domu, mohli priamo byť na tých hodinách e, z ich učiteľkov. Vďaka pokrajinskému sekretariátu pre vzdelávanie 40 žiaci zo Srbskou vyučovacou ovrečov dostali predplatné na slovenské časopisy. 25 žiaci v Aranickej škole, aj 15 žiaci v našej škole dostali spolu 40 predplatných na, na slovenský časopis Zornička aj na slovenský časopis Vzlet. A taktiež sú aj knižnice týchto obok škôl e doplnené alebo sú im kúpené knihy na v slovenskom jazyku. A dodržiavajúca protiepidemických opatrení už sa začala príprava na oslavu školskej slavy svätého Sávu. Program bude tiež prezentovaný online. V pondelok sa teda začína druhý pol rok školského roku 2020-2021. Videli sme v základnej škole Hrdina Janaka Čmelíka, ktoré sú novinky a na aký spôsob vlastne Národná rada podporuje školstvo. Práve je to jedna z tém v pokračovaní tohto vysielania, na ktorú sa porozprávam s mojou hostkou, predsedničkou, alebo školou Lakatošovou. Vítejte. Ďakujem. Teda pomoc školám. V v podobe web kamier a tiež aj grafických tabúr. To je niečo, čo naša kamera už nahrala a videla. Čo všetko výbor pre vzdelávanie a Národnostná rada robili v priebehu minulých týchto, povedzme si, dní alebo ku koncu minulého kalendárneho roka, začiatkom tohto, keď ide o pomoc školám a školstvu vôbec? Musíme uznať, že rok 2020 bol naozaj špecifický. Snažili sme sa aby ten vzdelávací proces zostal nepretržitý. A samým tým, že sme boli poverení ministerstvom školstva riadiť proces vzdelávania na slovenských školách, tak sme sa dali do toho. Zpočiatku sme nevedeli, úprimne vám poviem, ako sa zorganizovať. Nahrávali sa hodiny, ďakujúc aj vašej televízii, Kovačickej, Petrovskej a televízii Vojvodina. Keďže sme si oformili tým, totiž koordináciu, ktorá koordinovala týmto celým procesom, prišli na ideu, že možno by sme to mohli spraviť na iný spôsob. Tak učiteľia, ktorí zobrali účasť v tomto procese alebo v dištančnom vzdelávaní, nahrávali hodiny na školách, ďakujúc kamerám, ktoré mali laptopom a rôznym zariadeniam a zdalo sa nám to, že to uľahčilo proces aj tým učiteľom, aj žiakom. Vlastne videli sme, že musíme pomôcť školám vo väčšej miere ako doteraz. A z na situáciu v roku 2020, keďže niektoré aktivity sa nemohli uskutočniť na ten klasický spôsob a za nich sme naplanovali prostriedky, tak sme sa jednoducho rozhodli, že tie prostriedky využijeme tak, aby sme pomohli školám, aby sme pomohli učiteľom a samým tým aj našim žiakom. Snažili sme sa nakúpiť kamery pre všetky školy, grafické tabule, laptopy, počítače a mnohé didaktické pomôcky, čo by uľahčilo tento proces vzdelávania na takýto špecifický spôsob. Ako ste videli, na základnej škole sa momentálne nachádza 12 grafických tabulí, 12 kamerov, ktoré treba distribuovať na školy, ktoré účinkujú v tomto procese dištančného vzdelávania. O tom verejnosť nebola veľmi ani oboznámená, ani o tom, keď sme rozdelili laptopy, počítače a mnohé pomôcky, lebo sme sa snažili dodržiavať všetkých opatrení, ktoré predpisuje štát a nechceli sme ohrozovať ani zdravie žiakov, ani učiteľov, ani nás. Takže tie laptopy sa dostávali do škôl, takže niekto zo školy prišiel alebo z určitého prostredia e, podnášal tie pomôcky alebo darčeky z našej strany, ktoré myslím, že slúžili a poslúžia aj v ďalšom procese vzdelávania, ktoré, ako vidno, od 18. znovu začína online. Tešili sme sa na to, že zvládneme túto epidémiu. Ja verím, že ju aj zvládneme, ale ešte určitý si period vzdelávanie bude alebo kombinované, závisí ako sa školy rozhodnú, zväčša je to na stredných školách, alebo len online na základných školách. Sú toto pomoce, ktoré myslím, že budú slúžiť veľmi dobre školám. Využili sme na to vlastné prostriedky. Tiež sme poprosili aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, od ktorého sme získali určité si prostriedky pre niektoré manifestácie, ktoré sa nemohli zrealizovať. Niektoré prostriedky nám, pre niektoré projekty nám dovolili zmeniť účely, pre niektoré nie, ale predsa sme sa snažili využiť to na najlepší možný spôsob. Taktiež sme chceli podporiť aj tých učiteľov, ktorí nahrávali hodiny. Bolo ich ponad 60, 10 základných škôl zobralo účasť a 3 stredné školy. Takže každý učiteľ, ktorý nahrával hodiny, dostal za to určitú si finančnú úhradu. Verím, že to nebola veľká pre nich úhrada, ale predsa bola to pozornosť aj v rámci našich možností. Okrem toho, počas roku 2020 aj naďalej sme sa snažili podporiť aj stredoškolákov. V, tým, že dostalo 27 stredoškolákov štipendie, Piati študenti sa štipendujú. Ale sme podporili aj zápis na stredné školy vo výške od 600 tisíc dinárov, kde 91 žiak zapísalo stredné školy po slovensky. V roku 2020 podarilo sa nám otvoriť aj dve slovenské triedy na gymnáziu v Barskom Petrovci. A môžeme na záver povedať, že 91 žiakov zapísalo stredné školy po slovensky. Očakávali sme, že ten počet bude väčší, ale myslím si, že je aj toto z úspech zohľadom na to, že každý rok máme menej a menej žiakov aj na základných, aj na stredných školách. Hovorím o tej finančnej podpore aj stredoškolákov, vlastne na zápis, tiež zápis do základných škôl študentov. Je to niečo, čo permanentne e, plánuje robiť Národnostná rada aj do budúcna. Chcem povedať, že sme nezabudli ani na tých najmladších. Áno, snažili sme sa im vylepšiť ten pobyt v predškolských ústanovizniach a tak do 11 predškolských ustanovisní e, po slovensky, ktoré vyučujú po slovensky. Sme zadovážili hračky, didaktické pomôcky, rôzne tobogány, hojdačky, domčeky, zámky. Hovorím o tomto, verejnosť nebola oboznámená, ale snažili sme sa to distribuovať tak, aby sme neohrozili zdravie ani detí, ani učiteľov a samým tým ani nás, aj ľudí, ktorí to distribuovali. Najdôležitejšie je, že sme, hádam, spríjemnili pobyt tým našim najmladším na tých predškolských ustanovizniach. V roku 2020, hovorím, najviac sme vlastne sa snažili v oblasti vzdelávania pracovať, ale chcem povedať, že sme ani druhé oblasti nezanedbali. Pravda, že je dôležité vzdelávanie, ale aj ostatné oblasti. Sú to štyri oblasti, v ktorých Národnostná rada má kompetencie. Keď zoberieme oblasť informovania, aj sami viete, že ako Národnostná rada podporujeme lokálne médiá, ktoré vysielajú po slovensky. Cez rôzne výzmy sme chceli zapojiť lokálne médiá a vlastne tých, čo pracujú v slovenských reláciách, aby získali určité si prostriedky pre programy, ktoré sa vysielajú na týchto našich lokálnych televíziách. Keď hovorím o tejto pomoci, myslím tu aj na lokálne televízie, ale aj na lokálne rádia. V Starej Pazove, v Kovačici, v Barskom Petrovci, v Pančeve, v Šíde a v Báči, ktorý sa počuje však v Selenči. Tiež rôzne výzvy pre mladých novinárov. V oblasti informovania tiež boli zaplanované prostriedky na mnohé aktivity, ktoré reálne sme nemohli uskutočniť na klasický spôsob. Takže sme sa rozhodli, že aj tu tie plánované prostriedky e, zmeníme účel na niečo iné. A vlastne hlavne to bola pomoc e, rádiám, televíziám, e, novinám, hlas ľudu. Našim hlas sme pomohli tým, že sme kúpili novú kameru, fotoaparát a laptop, aby čitatelia hlas ľudu e, mali kvalitnejšie aj fotografie a hádam aj texty. Vyskytol sa k koncu roka problém aj v slovenskej redakcii Televízia Nový Sad, kde niektorí zamestnanci im hrozilo, že zostanú bez zamestnania, bez zmluv, takže Národnostná rada sa snažila aj tu finančne podporiť, taktiež aj rádio Nový Sad. Kúpili sme im dve nahrávačky, aby boli kvalitnejšie programy, tiež finančne pomohli zamestnancov i keď Národnostná rada nemá kompetencie nad slovenskou redakciou televízie vojvodiny ani rádiom Nový sad, ktorý vysiela po slovensky, ale ich dožívame ako naše inštitúcie, takže sme radi, že sme im mohli pomôcť, aby naši Slováci, spoluobčania aj naďalej sledovali program Po slovensky. Jasné, lebo sa vysiela, totiž informuje sa Po slovensky na týchto priestoroch už dosť rokov. Napríklad rádio televízia Stará to môže byť 54 rokov, uh, rádio Šit tiež, teda prešiel tú 50 -ku. Sú to všetko vlastne pekné výročia uh, aj je potrebné teda podporiť, stále hovoríme nejako akože o finančnej podpore, ale je to nevyhnutné pre existenciu každého, aby bol aj podporený v tom materiálnom teda zmysle. Uh, poviem, že jedna z tých jeden z tých projektov, vlastne jedna z tých početných podpor je vlastne tomuto vysielaniu s vami a pre vás. Áno, je to vysielanie, mňa teší, že sme dali finančné prostriedky na toto vysielanie, lebo myslím, že každý pazovčan, Slovák si nevie ani predstaviť nedeľu po nedeľnom obede, aby sme nemali vysielanie a reláciu s vami a pre vás. Ja si naozaj prajem aj sebe, aj všetkým staropazovčanom, pravda, že aj vám, aby tá relácia trvala aj, aby sme vysielali po slovensky ešte veľa rokov. Závisí to vlastne aj od vás, Uh, koľko máte ideí, koľko máte snahy, ale pravda, že sú na to potrebné aj určité si finančné prostriedky. Sme tu, aby sme pomohli v rámci svojich možností. Hovorila som o tom, že niektoré aktivity, napríklad ako čo boli Slovenské národné slávnosti, kde je zorganizovaný vždy prescenter, center, uh, stretnutie novinárov, nebolo reálne možné zorganizovať. Takže aj tu zostali určité si prostriedky, ktoré sme potom preusmernili napríklad na podporu pazovského kalendáru, ktorý má dlhoročnú tradíciu. Tiež sme podporili aj tlačenie kovačického kalendáru, ktorý tohoto rok vlastne v Láni prvý prvýkrát uzrel svetlo dňa, čo je veľmi dobre. Z tejto oblasti sme tiež podporili aj tlačenie knihy našej staropazovčanky Kataríny Verešovej ktorá napísala knihu Nezabudky Ľudmily Hurbanovej a Márii Kotvášovej z Kovačice, je to kniha pre deti. Hovorím, bolo dosť aktivít. Vieť, ani som si to neuvedomovala, ale zohľadom na to, že sa už chystajú zasadnutia výborov a zasadnutia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, tak koordinátorky vlastne chystali správy o našich aktivitách. Keď som si ich poprečitovala, videla som, že ich naozaj bolo veľmi veľa. Uh, i keď sme mali naozaj takú specifickú situáciu. Chcem povedať, že v oblasti úradného používania jazyka a písma uh, zo začiatku roka hneď bola jedna aktivita, na ktorú som veľmi pyšná, lebo občania oficiálne písali na, do Národnostnej rady, že majú problém v rôznych prostrediach s dokumentami, totiž s výpisom z knihy rodených, uh, dostať po slovensky na svojom materinskom jazyku. Takže sme zorganizovali stretnutia matrikárov, boli to aj predstaviteľi a ministerstva štátnej správy a lokálnej samozprávy a konečne sme to doriešili. Je to taká jedna aktivita, na ktorú sme všetci pyšní a položili sme na to bodku a teraz v každej lokálnej samozpráve, kde žijú Slováci, môžeme dostať tieto dokumenty aj po slovensky. Pravda, že aj tento výbor mal spústa aktivít naplánovaných, ktoré po vyhlásení núdzového stavu sme pochopili, že sa nemôžu klasicky zorganizovať. Tak sme sa rozhodli vypísať výzvu a tie prostriedky zmenili účely a dali sme na rekonštrukcie našich slovenských inštitúcií. Rekonštruovať sa dalo v to, tejto dobe, keď sme žili na taký spôsob, aký sme žili, však trošku iný, ako sme si zvykli. Takže Hložany v hodnote 550 tisíc rekonštruovali svoj slovenský dom, potom m, m, miestný odbor Slovenskej v Padine, v Kovačici. Nezabudli sme ani na církvi. Církev v Kulpíne dostala pomoc církev v Starej Pazove, Vojvodinský církevný archív, církev v Silbaši. A tiež sme vydali jednu brošúrku, Peter v Premávke, ktorá, je to veľmi zaujímavá brošúrka, ktorá je rozdelená všetkým našim žiakom na 17 základných školách od 1. po 4. ročník. No tak aj tu bolo dosť aktivít. Keď hovoríme o kultúre, musíme uznať, že ona najviac potrpela. Nezorganizovali sa tie festivaly, ktoré Národnostná rada podporuje. Jednoducho na to neboli možnosti, lebo na tých festivaloch bude veľmi veľa účastníkov, veľmi veľa ľudí a na to neboli podmienky. Ale predsa sme znovu spravili pár aktivít na trošku iný, specifický spôsob. Napríklad Slovenské národné slávnosti je nahratá emisia, kde účasť obralo 90 uh, ľudí. Vysielaná je v relácii Dobrý večer na práve v termíne, keď by tie slovenské národné slávnosti aj mali ten vstupný program. Festival Zlatý kľúč, ktorý bol jubilujúci. 50. ročník tiež je nahratý na takýto spôsob. Festival Lečí, pieseň Lečí. Podarilo sa zorganizovať jarné nvoty v Barskom Petrovci v tom periode v júne, keď to sa nám zdalo, že je trošku lepšia situácia. No, na konci roka, pravda, že nás dočkalo oboznámenie, čo sme mohli aj očakávať, že sa nám nedostanú všetky plánované prostriedky z rozpočtu, ktoré sme očakávali z republiky. Takže sme boli prinútení spraviť aj rebalans nášho rozpočtu, ale hovorila som, že dosť manifestácií v oblasti kultúry nie sú zorganizované, takže ten rebalans sa vzťahoval najviac na oblasť kultúry. Ako som povedala, nasledovný týždeň nás očakávajú zasadnutia výborov, kde členovia výborov predložia plány, programy, finančné plány a potom aj zasadnutia Národnostnej rady. Kedy by to asi malo byť? Následovný týždeň budú zasadnutia výborov. V útorok je už zasadnutia výboru pre informovanie. Streduje stredu je úradné používanie jazyka a písma. Kultúra je v piatok a potom ten týždeň následovný. Očakávame zasadnutia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá by mala schváliť alebo dodať niečo k tým plánom, programom, tiež aj schváliť správy. Verím, že všetci členovia výborov zhliadnú túto situáciu a aktivity, ktoré budú naplánované, budú plánované, hádam, na trošku iný spôsob, lebo sme videli, že počas roka 2020 nemohli byť tie klasické aktivity, festivály, ako sme si zvykli. No, veríme, že sa situácia zlepší a že sa nám vydarí uskutočniť v roku 2021 plán, ktorý si zaplanujeme a hádam aj schválime na zasadnutí. Národnostnej rady. A že vlastne médiá budú o tom všetkom informovať. No predsa stále je to nejako späté, všetko so všetkým by som povedala. Áno. Tak ako čo my informujeme o tých pekných veciach, hovoríme o tých menej pekných alebo nepríjemných. Všetci sledujeme spoločenské siete, kde v poslednú dobu vidíme, že sú komentáre späté s nadpismi, keď ide o mesta, čiže dopravné znaky, ktoré nadpisy vlastne miest, tiež názvy ulic v niektorých prostrediach. Aj to je otázka pre vás a pre výbor pre úradné používanie, používanie jazyka a písma. Máte pravdu. Tak ako hovoríte, že na sociálnych sieťach sa dozviete všeličo, tak som sa dozvedela aj ja za situáciu v Pázove. Ale sme svedkami, že tie sociálne siete, koľko sú aj dobre, dosť tam je sfalšovaných informáciou, dosť sa tam vynášajú nepravdy, polupravdy. Potom to vyzve medzi ľuďmi a účastníkmi na tých sociálnych sieťach rôzne diskusie, ktoré možno odin doj v smere, ktorý sa nám veľmi nepozdáva. Sú tam aj urážajúce komentári. Ale na základe toho, ako ste povedali, tak sme sa aj my v Národnostnej rade, aj osobne ja, dozvedela zo sociálnych sietí, že sa Postavené tabule tabuľe s nápismi ulic Len Cirilkov a Lačinkov na dome, v súkromnom dome na uhle ulici Michala Filipa a Michala Babenku. Bez ohľadu na to, že nikto neodreagoval a oficiálne nenapísal dopis na Národnosnú radu, predsa sme odreagovali, napísali dopis na Miestne spoločenstvo Stará Pazova a Lokálnu samozprávu Stará Pazova, opýtali sa vlastne, o čo ide, a kto tie tabule postavil, a prečo sa nedodržiava pravidiel a zákona o úradnom používaní jazyka a písma, kde Slováci žijúci v Starej Pazove pravdaže majú právo, aby sa slovenský jazyk používal aj ako služobný jazyk. Dostali sme odpoveď, že je to vlastne... Súkromný čin, totiž majiteľ toho domu z vlastnej iniciatívy a z vlastných prostriedkov postavil tie tabule s nejakým zlým úmyslom. Lokálna samozpráva s tým nemá dočinenia, nepostavila ona ani miestne spoločenstvo, ale sme sa dozvedeli, že miestne spoločenstvo naplánovalo na tento rok vyrobiť 400 tabuly s názvami ulic, ktoré sa už nevidia, ktoré prepadli, ktoré sú e, zničené. A miestne spoločenstvo postaví tabule s názvami ulic aj cyrilkov, totiž v Srbčine cyrilkov, aj po slovensky. Ako čo je aj zaužívané v Pazove, čo aj viete, ste staropazovčankov, a musíme uznať, že každá ulica má nápis aj po srbsky cyrilkov, aj po slovensky. Tiež bolo v rámci tých spoločenských sietí možné vidieť aj situáciu, keď ide o konkrétne Barsky Petrovec a tabule s názvami miest. Áno, aj to sme sa dočítali zo sociálnych sietí. Nikto oficiálne nepísal na Národnostnú radu o tom, ale Národnostná rada preca napísala na patričné ministerstvo a na ministerstvo dopravy. Pod čijou ingerenciou sú aj postavené tie tabule. Vlastne je to projekt Púteva Srbije. A tá cesta je pod patričnosťou ministerstva alebo Púteva Srbije a preto sú aj postavené tabule, tabule alebo tie smerovky Cyrilkov, ktoré je služobným písmom v Srbsku. No, lokálna samozpráva pravda, že zo svojich prostriedkov môže zabezpečiť aj tabule po slovensky. I keď aj v starej Pazove som si všímala, práve keď som išla guvam, tak smerovky sú tiež napísané Cyrilkou. Smer Nový Sad, Rúma, Belehrad. Uh, ohľadom týchto otázok, čo ste sa ma teraz opýtali, Chcela by som poprosiť všetkých našich spoluobčanov. Sú to niektoré problémy, ktoré sa dajú vyriešiť. Vlastne toto ani nie sú problémy, ale zo sociálnych sietí to dopadlo tak, ako dopadlo. Ja by som poprosila všetkých, ak existujú eventuálne problémy, aby oficiálne napísali na Národnostnú radu, pravda, že v rámci týchto štyroch oblastí, kde Národnostná rada má kompetencie a budeme sa snažiť spoločne doriešiť eventuálny problém. Ďakujem za účasť v tejto relácii. My sa budeme snažiť informovať o všetkom, ako som to povedala, aj o tých pekných, ale aj o tých možno nepríjemných veciach ktoré sa, že sa doriešia v tom pozitívnom smere. Ja sa vám poďakujem, že ste ma pozvali. Veľmi rada prichádzam ku vám a aj ma teší, že ste tu stále s nami a že informujete verejnosť o tom, čo sa stáva a aké aktivity má Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. A na záver chcem všetkým vašim divákom prijať dobré zdravie v tomto novom roku. Ďakujem veľmi pekne za účasť teda. Bola to Libuška Lakatošová, predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Klara a Emilia sú dve mladé, šikovné staropazovčanky, ktoré milujú folklór a keď kvôli koronavírusu nemohli chodiť na nácviky, vytvorili si kanál na YouTube, aby sa opäť obliekali do pazovských krojov. Pretože sme mali pred malé technické poruchy a nemohli ste si tento príspevok pozrieť v premiére, dnes ho zreprizujeme. som Klara Fitošová, mám 15 rokov, idem do prvej triedy Branko Radičevi Starej Pazove a e, moje zásoby sú ešte folklor, bola korona a preto sme nechodili na folklór, ešte stále nechodíme a my sme potom chceli využiť náš slobodný čas a oblieka sa do kroju a preto sme počali snímať za náš YouTube a náš YouTube sa volá Pazovské obyčaje Našim cieľom je, aby sme pokázali ľuďom, aké my tu máme običaje, náš pekný pazurský kroj a čo všetko ľudia voľa kedy robili. Ja som Emilia Faragova, mám 15 rokov, idem prvý rok do gymnázii Branko Radičevic Starý Pazove. Ako mala som išla na folklor, a ešte idem, e, tak od 5 rokov. E, po mne toto snímanie za YouTube je naozaj skvelá vec. A náš najväčší úspech alebo video je na Dlacke. Má už 1300, čo už videli a myslím, že je to naozaj veľmi pekne. E, veľmi pekne je, že nás aj ľudia podporujú a že sa im páčia tieto naše videa, čo my snímame za YouTube. Milí diváci a milí naši poslucháči, pravdu povediac, ani si nepamätám, kde som prvýkrát počula zmienku o tom, že na YouTube... Existuje kanál, kde naše mladé, krásne staropazovčanky sú youtuberky a predstavujú pazovské obyčaje a aha, už sedím u nich doma. Devčatá, diváci si to môžu pozrieť na YouTube a okrem vás dvoch, je tam ešte niekto v tom vašom týme, koho nevidieť a kto vám pomáha? Kto vám pomáha a ako? E, moja mama nás nahráva, niekedy je našim účastníkom aj naša babka, moja ale ona nechce sa baš snímať. A ako má ona úlohu, keď vám pomáha? Ona, pak, napríklad, keď sme boli u mne, ona nám pokazovala a videla sa aj v tom videu, že ona nám prvo pokiaže a potom my robíme, ako nám ona to ukázala. A tak pár videí bolo. A nejaký chlap nie je v tom týme? Nie, nemali sme ešte takú príležitosť, ale plánovali sme snímať pálenia pálenva, kde by nám napríklad boli aj potrební chlapci, ale ešte sme nevolali za to, že ale my sme ešte nechystali. A. a mňa zaujíma, keď otvoríte počítač a v tom programe to všetko tam pripraviť, strihať, dodať hudbu, dodať efekty, to je dosť ťažké. To vám kto robí, kto vám s tým pomáha? E, to si robíme sami. Ja to sme sa ešte naučili, keď sme boli mladšie, lebo sme nahrávali ešte také videá, keď sme to boli mladší a potom to nás zaujímalo. Ani sme nemysleli, že budeme youtuberke voľakedy. kedy. A teraz sa nám to dobre zišlo. Je ťažko je to, ale pomohol nám aj môj brat, aby sme to boli instalírali, ten program. Aj potom tak, naučili sme sa. A približne koľko času musíte vyčleniť na jedno také video, dajme tomu 10-15 minútové, lebo viem, že to treba vymyslieť nápad, nahrať to, vystrihať chyby, aj všetko to tam popridávať. Koľko času to tak zaberie? Načím to 1 deň, to 100%, načím 1 a ak je voľaký video, ktorý trvá 20 minút, 25 no načím tak 1,5 A máte čas na to? Áno, teraz keď nejdeme do škole, keď je teraz, ke sú prázdniny, potom už máme času, ale keď je škola, myslíme si vydvojiť bare hodinu každý deň, aby sme to schyctali. A zatiaľ, koľko máte na tom kanále videí a aké máte ohlasy od, od verejnosti, od divákov? Mame, mame, pa jedno 15 video, 100%. posto, A i... kje mače reakcije? Verejnosti sa pače naše videa, a rada pozeraju, a i škole nas tako potporuju, rodina, ljudi pazove, a i mimo pazove. Mame komentari, i na Facebook, gdje li imate naše videa. Ljudi lajkuju sa im pači. A hladija. A čo si myslíte, dobré YouTuberky, aké by mali byť vlastnosti? Lebo vy sa vlastne prezentujete pred celým svetom. To si môžu pozrieť aj v Kanade, aj v Austrálii. Aké vlastnosti by mali mať dobré YouTuberky? A ako sa vy cítite, keď zavesíte nové video a potom pribúdajú aj lajky, aj sledujúci? Kým snímame ten video, nám je veľmi pekne, lebo my to chceme robiť. A ešte keď to editujeme, to naozaj je ťažké, ale zaujímavé. A potom, keď to položíme, e, potom všetci sa potešia, keď vidia, lebo myslím, že to viac niekde to ide vidieť a myslím, že je veľmi pekné to. Pečný a čo, čo myslíš, aké vlastnosti by mali mať dobré youtuberky? Čo musia mať? Aké musia byť um, kreatívne? Um, musia byť kreatívne, musia mať mnoho ideov, aby sme to mohli nahrať. A, myslím, my sa máte aj strplenie, aby to vyeditovali, lebo načím to príliš dosť času. A na záver ešte jedna otázka, keď sa pozriete do budúcnosti možno niekoľko mesiacov, niekoľko rokov, kde sa vidíte, čo by ste chceli dosiahnuť? Ja vidím napríklad nás dve, že ešte budeme pokračovať v tom a že budeme mať ešte mnoho videí. a ja myslím, že sa to ľuďom aj mimo pazovej všade bude páčiť čo viac a že že to bude pekný pocit. Super, a ja by som ešte dodala, že kdekoľvek sa bude dať, tak ja vás budem propagovať, lebo naozaj to rarita, dve mladé krásne youtuberky v krojoch. A milí diváci, ak náhodou uvidíte toto video aj na YouTube, tak ho nezabudnite lajkovať, ako sa to hovorí, sharovať a, a subscribe a komentarovať. Lajkovať, šerovať, subskribovať a komentárovať Teraz, keď sme sa porozprávali o našom kanále, teraz chceli sme vám ukázať, Klara a ja, čo sme sa novú boli naučili. Budeme robiť salovníky my teraz. Načím nám na 200 g sála, 4 deci, nie, teraz bude 2, lebo robíme z pomere, 2 deci mlieka, 1 kvásac, 1, 1 vajce, vajce. 2,5 lyžice cukra, Ajmo muka, muka, kako po, pobjede. No. Dobre, ajde, idemo se ishistać. teraz vyzerá, keď sme urobili. A teraz to dáme na 200 stupňov, na 5-6 minútov a bude to hotovo. Salónike sa hotovie. Dúfam, že sa vám budú páčiť. Naksa Nak sa páči. páči. Radio Televízia Stará Pazova vysiela program od roku 1967. E, tiež sa na samých začiatkoch začalo s vysielaním aj programu v slovenskej reči. A po slovensky vysiela aj Radio Sheet. Síce Radio Sheet bol založený v roku 1969. O tom, ako teraz pôsobí redakcia a ako sa pripravuje program slovenskej reči v pokračovaní. Zuzanu Stupavskú prvú hlásateľku Rádia Šíd vystriedal Ondrej Krásnik. Po jeho odchode reláciu prebrala Nataša Kolárova. Od roku 2011 redaktorkou v relácie v slovenskej reči je Blaženka Dierčanová. Moja z, uh, novinárska cestečka je taká zaujímavá a mohla by som povedať, že sa tá, táto práca, že si vyvolila mňa lebo nemám zakončenú novinárskú školu. A stalo sa to tak, že som e, roky moderovala v spolku a potom ma pozvali do druhej televízii, ktorá tiež existuje aj dnes všade. No moje začiatky sú vlastne v tej televízii a tiež som tam začala ako slovenská novinárka, keďže sa mi to darilo a tá práca sa mi veľmi zapáčila tak som potom pokračovala tu v rádii ŠIT, znamená v rádiiskom programe som pracovala ako slovenská novinárka. A potom, keď e, náš rádio bolo sprivatizované, e, vtedy e, sme začali aj s televíznym vysielaním. Samým tým potom som začala pracovať aj v srbskej reči, aj v slovenskej reči, aj ako novinárka, aj ako moderátorka. Vysielanie po slovensky majú možnosť počúvať vo všetkých dedinách obce Šíd so slovenským obyvateľstvom. Slovenský magazín vysielame v útorok od pol piatej. Teraz trvá 60 minút. Predtým do roku 2012 trval 30 minút. Znamená, vysielali sme slovenský program dvakrát týždenne po 30 minút. Potom e, zareagovala Národnostná rada, proste e, rádio nám umožnil, mali sme dopisovateľskú sieť, dobrú spoluprácu s našimi kolegami e, v slovenských rádia v iných prostrediach. Tak proste aj toho materiálu bolo, tak sme mali záujem vysielať a e, proste nadviazať dobrú spoluprácu. A od roku 2012 potom vysielame 60 minút dvakrát týždenne. Témy slovenského magazínu sa týkajú života Slovače v obci. obci. Predovšetkým informujeme z našej obce o udalostiach, o aktualitách, o kultúrnych dianiach, cirkevných zboroch a samozrejme aj dodnes máme tú dobrú spoluprácu s rádio televíziou Stará Pázova a s rádiom Bársky Petrovec, tak tá dobrá spolupráca s kolegami trvá aj dodnes a za to som im veľmi povďačná. Rádio Šít bolo sprivatizované pred 5 rokmi. A kúpil ho Kopernikus Rádio Televízia. Majiteľ sa podľa zmluvy zaviazal tým, že program zostane istý, ako aj bolo. Znamená aj dodnes program ostal istý, vysielame v slovensk, slovenskej reči, vysielame v rusinskej reči, práve tak, ako bolo aj predtým. Potom, ako bolo rádio sprivatizované, pribudlo aj viacej práce, hovorí Blaženka Dierčanová. Začali sme s vysielaním aj televízneho programu, samým tým bolo viacej práce. Ja som začala pracovať v srbskej reči a keďže som mala žiadosť, aby sme pokračovali aj so slovenským magazínom, teda s reláciou slovenskej reči, tak to ostalo, aby som robila z lásky. Um, predtým to Národnostná rada podporovala, teraz som písala projekt, žiadosť, ja verím, že aj teraz Národnostná rada podporí, ale zatiaľ to robím z lásky. Táto neblahá situácia týkajúca sa koronavírusu proste aj nám to trošku zakomplikovala. Uh, viacej kolegov uh, je doma, zostalo v izolácii. Uh, Musím uznať, že ostala som sama, ale nejak s dobrou voľou aj s kolegami, ktorí sú tu v Rady, sme zdolali a verím, že sa aj tí kolegovia, ktorí sú v izolácii, že sa čo skoro už vrátia, že pokračujeme uh, v tom normálnom uh, tempe, v normálnom programe, ako sme si zvykli. Obec Šít podporuje vysielania v menšinových jazykoch. Tiež úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, vrátanie projektu pred šiestimi rokmi v podobe počítača a základných potrieb pre novinárov. kvôli epidémii aj na naželej je málo ľudí v kostole a tak to bolo aj na Sviatok troch kráľov. My sme tam boli presa s kamerou a teraz uvedieme zostrych jednej časti služby. 知。 sveté Evangelium Ježíša H. Krista, napísal Evangelista Matúš druhej kapitole. Keď sa Ježíš narodil v judskom Betleheme za časov kráľa Herodesa, aj hľa mudrci od východu prišli od Jeruzalema a pýtali sa, kde je ten narodený král Žihidovský. Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, predesil sa s ním celý Jeruzalem. Zhromaždil všetkých veľkňazov a zákonníkov a vypitoval sa ich, kde sa má narodiť Mesiáš odpovedali mu v judskom Betleheme. Lebo tak píše proroka Betlehem, judská zem, nijako nie si najmenší medzi vyvodiacimi mestami judskými, lebo z teba výjde vojvodca, ktorý bude pás môj ľud Izraelský. Na to Herodes tajne povolal mudrcov, dôkladne sa ich povypitoval na čas kedy sa zjavila hviezda. A keď ich poslal do Betlehema, povedal, choďte dôkladne sa, prezvedajte o tom dieťatku, a keď ho nájdete, oznáhamte mi, aby som aj Jašiela poklonil sa mu. Hvala tebe, hospodine, Alleluja. Zohnime, bratia a sestry, naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlime. Tichosť, tichosť vôkol mňa. Hľa napokoj hluk sa mení. Stíchol zhon i zloba dňa. Všetko odpočína v sladkom snení. I ten lístok stromu len mne je jedno, či noc je, či deň. Môžem v nebi otcovi vyliať žiale buvole svoje, on mu vože je hotový stíšiť duše nepokoje. Dobrým otcom jej mne, v neho dúfam úprimne. Tak sa viacej nebojím hrôzy tajnej budúcnosti, keď on pri mne je, obstojím. Ponesiem kríž vodanosti, vierou v neho, buď jak buď, skončím žitia, časnú púť. Amen. Dnes si pripomíname 35. výročie od umrčia vojvodenského spisovateľa, prekladateľa a redaktora Juraja Tušiaka. Pracoval ako učiteľ, novinár, je známy aj ako spisovateľ pre deti a bol prvým spisovateľom v bývalej Jugoslávii, ktorý vo svojej tvorbe siahol po prvkoch fantastiky. On prekladal zo srbu chorváštiny, slovenčiny, rusinčiny, češtiny a slovenčiny a zomrel v roku 1986 v v Srbsku. Teda to je prehľad udalostí z minulosti, ktorým končíme toto vysielanie, ale zároveň pripomíname na ešte jednu udalosť, ktorá bola v Bližšej minulosti, čiže koncom týždňa, udelené sú pokrajinské ceny pre videopráce na tému multikulturalnosti a medzi odmenenými stredoškolákmi je aj staropazovčan Andrej Simendič. S ním sa porozprávame v priebehu nasledovného týždňa, takže bude to jedna z tém toho nášho nasledovného vysielania, pre ktoré už pripravujeme nové obsahy. Ďakujem vám, že ste boli s nami aj dnes. Dovidenia.